Čaute, ja vás vítam u ďalšieho vlogu. Dneska si povieme o mojom YouTube. Mám 12 odberateľov. Norvielpe, a neviem už, jak sa volá tá pesnička, nejak možný, neviem. Mám 12 odberateľov. A to som vám povedať, že toto ide na Lowvlogs, toto je vlog, to je jasné. Už vlogy nebudem natáčať na tom Lowvlogs, na Lowgames, ale tuto budem natáčať. Čo som chcel, jak ste mohli vidieť na mojej stránke, dal som reakcie na videá, staršie videá. Moja stolička si dosť utropila. Ja vám chcem povedať, že mám mikrofón. Rozhodnite sa pre vec. Tak toto vystavujem. Ja to zatiaľ strihnem, aby to nemuseli povedať, že to vystavujem. Zatiaľ čus! No, ja som si tu urobil takú menšiu výstavu. Buď chcete natáčať, aby som s týmto natáčal, toto je troška zle ma počuť. Ani ma vôbec nepočuť. Lebo slúchadkami, tie nové, tie sú veľmi dobré, síce nemajú mikrofón, ale lepšie ma počujete. Alebo tieto normálne klasické nástroje. Vy napíšte do komentáru a keby ste chceli, povedzte, že čo chcete natáčať na mobile, na tom, teraz čo natáčam, alebo na foťáku. Povedzte, mne to jedno, len jak sa mi rozhodnete. Tak, lebo ja tu mám všeličo. Ja to stopnem, lebo drým do práce. No a som tu. Na mojej stránke. La a a a a pa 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 A mňa porazí. Nakoniec sme sa dočkali Minecraftu. Ja čakám na noob. To je Normiho LP. Really nigga. Really noobs. Really noob. Fuck you dude. Neviem, nejde noobs asi reálne. My si tu pokreslíme. Really nigga. No dobre, toto by mohlo byť všetko, takže ja sa vám video páčilo, dajte like, odber, komentujte, zdieľajte, čo chcete. Ja sa s vami lúčim a zatočíme sa. Au. Padaj. A čusák. Ty bolo už 4 minúty. Čusák.